Ktorý z týchto prvkov je kov? Vodík, helium alebo meď? Meď. Áno. Ako sa volá orgán, ktorý pumpuje krv v ľudskom tele? Pľúca, mozog alebo srdce? Srdce. Áno. Ktorá planéta je najväčšia? Jupiter, Saturn alebo Zem? Jupiter. Áno. Ktorý film získal Oscara za najlepší film v roku 2023? Avatar, Everything Everywhere All at Once alebo Top Gun? Bčko. Áno. Ktorá slovenská rieka preteká Bratislavou? Váh, Hron alebo Dunaj? Dunaj. Áno. Koľko stupňov má pravý uhol? 180, 45 alebo 90? 90. Ktorý štát má najviac obyvateľov? India, Čína alebo USA? Čína. India. Voda je zložená z akých atomov? 2 vodíky a 1 kyslík, 1 vodík a 2 kyslíky alebo 3 kyslíky? Ačko. Dobre. Čo je DNA? Druh vírusu, genetický kód alebo chemický prvok? Genetický kód. Konec. Takže poslednú sme nestihli.